Sklo tvorí významnú zložku v komunálnom odpade a vďaka svojim vlastnostiam je v prírode takmer nezničiteľné. Je možné ho recyklovať do nekonečna, pri procese tamenia totiž nestráca svoje vlastnosti. Spoločnosť OLO rozmiestňuje po Bratislave zberné nádoby a zvony na sklo, ktoré rozpoznáte podľa zelenej farby. Do zelených nádob a zvonov patria neznečistené sklenené fľaše a sklenené obaly z nápojov, potravín a sklenené črepy. Do týchto nádob nevhádzujte znečistené sklo, prípadne sklo s rôznymi prímesami a obsahom chemických látok, keramiku, zrkadlá, bezpečnostné a technické sklo. Odložením skla do zelenej nádoby je separačná povinnosť obyvateľa splnená. Vozidlá spoločnosti OLO pozbierajú sklo zo všetkých zberných nádob a odvezú ho na dotrieďovaciu linku do areálu spoločnosti OLO na Ivánskej ceste v Bratislave. Tu sa zo skla odstránia nečistoty a sklo sa odváža na recykláciu k spracovateľom. Z recyklovaného skla sa vyrábajú najmä fľaše, avšak vďaka moderným technológiám sa sklo využíva aj na výrobu tepelných izolácií. Recykláciou skla šetríme až 25% energie oproti výrobe nového. S odpovedným prístupom k triedeniu skla pomáhate chrániť životné prostredie, ktorého súčasťou sme my všetci. A nezabúdajte, sklo patrí do zelených nádob. OLO. Odvoz a likvidácia odpadu.